Vladimír Čečot je emeritný univerzitný profesor trestného práva. Bývalý uznávaný advokát si v súčasnosti užíva zaslúžený dôchodok v kruhu svojich detí a vnúčat. Napriek tomu ostáva srdcom stále verný svojim piesňam a nerozlučnej basovej gitare. Nadväzuje tak na svoje účinkovanie v programe Kaviareň Slávia Petra Stašáka a svoje vystúpenia v obľúbených pesničkách z kasína. Vladimír Čečot sa ako spevák a textár zúčastňuje aj súťaže Zlatý šláger a minulý rok to bolo s piesňou Ľúbim ťa viac ako najviac. Spevák Vladimír Čečot v kasíne 6-krát. Dámy a páni, je naozaj úžasné sledovať, aká môže byť jeseň života úžasná, veselá, produktívna, pokiaľ človek robí to, čo ho baví a čo ho naplňa. Popri tom zabúda na všetky bolesti, na všetky starosti, na všetko, čo ho trápi. No a kedy ho stretnete, vtedy ho vidíte s úsmevom na tvári. No ak mi náhodou neveríte, tak ja vám v tejto chvíli ponúkam živý dôkaz. Pán Vladimír Čečot.